dans, on sait, et... Nekompromisná vládkyňa svojich detí. Vám všetkým nájdeme tie najlepšie a najvýhodnejšie európske partie. To je ale výborné. Milujúca matka rozsiahlej ríše. Vládca má slúžiť ľudu. Vaša výsosť vie o všetkom, čo sa v jej ríši deje. Dopustili ste sa velezrady, Kounic. Prekazilo to vaše plány. Celý život ste našu matku podvádzali a teraz mi tu chcete kázať o kresťanských povinnostiach. Výnimočná žena, ktorá vstúpila do dejín. Iba vysoká politika skutočne mení svet. Lenže politika ste vy. Premiéra záverečnej časti veľkolepej historickej série z koprodukcie RTVS. Obhájila si svoje dedičstvo, si najstatočnejšia žena Európy. Mária Terézia. V premiére v sobotu o 20:20 na Jednotke.